Dlho som si myslel, že skutočná divočina a úplne iný mindset sa dajú nájsť len strašne ďaleko. Že ak chcem spoznať inú kultúru, inú prírodu a iný rytmus života, musím odísť čo najďalej od domu. Ale niekedy je úplne iný svet oveľa bližšie, než si myslíš. V tomto videu vám ukážeme Balkán, našu rally cez Bosnu a Hercegovinu, Čiernu Horu, Albánsko a Kosovo. Miesta, kam sa dostaneš a zostaneš tam úplne sám, len ty, cesta a hory. Ale každý príbeh má svoj začiatok. Čaute, ja som Maťo, vedúci expedície. Čaute, ja som Daniel. Pred pol rokom sme prešli s Maťom zimnú rumunskú rally a teraz vyrážame na Balkán. Ideme s novým Toyota Land Cruiserom, čo nám dáva perfektnú príležitosť otestovať, ako si toto moderné auto poradí s poriadnym offroadom. Naše dobrodružstvo začína v mestečku Kotorvaroš v Bosni. Nasadzujeme symbolickú vlajku na naše auto a vyrážame na náš prvý offroad, jazero Prokoško. Jazero sa nachádza v pohorí Vranica, v nadmorskej výške okolo 1650 metrov. Okolo jazera sa nachádza osada s desiatkami tradičných drevených chatiek. Pastieri ich využívajú v letných mesiacoch, keď sem vyženú svoj dobytok. Prvý offroad nám prináša hneď prvé starosti. Tak trocha sa tu hráme a ďalší technický problém. Polovica elektriky na aute prestala ísť. Že ani tieto nie sú čo bývali. Predpokladáme, že možno nejaká poistka, ale bohvie čo to je. Po rýchlom hľadaní sme nič nenašli, tak sme sa rozhodli pokračovať po hrebení ďalej, aby sme našli miesto na spanie ešte za svetla. Po ceste sa nám podarilo výjsť na jeden z najvyšších bodov pohoria Vranica. A večer konečne odhaľujeme vyhorenú poistku. Nie sú. Máme sme to fixní. Ráno schádzame z hôr a pokračujeme do Sarajeva. Tu máme epický crash dronu a ešte epickejšiu opravu. Vždy sa oplatí mať sekundové lepidlo. Ďalej už mierime do Čiernej Hory, do mesta Žabľak, ktoré leží v pohorí Durmitor. A ďalší deň trávime výstupom na skoro najvyšší bod Čiernej Hory, Bobotov Kuk. Ďalšia zastávka je Biográdska gora, jeden z posledných pralesov Európy. Stromy tu majú aj 500 rokov a celá oblasť je chránená už od 19. storočia. Vyšli sme na kopec pri Zekovej glave, kde stojí obrovský vysielač a odtiaľ sú brutálne výhľady na celé pohorie Bielašica. Rýchla oprava odpadnutých častí z auta na kopci a pokračujeme ďalej. Na západ slnka sme si naplánovali ďalší highlight – Hricko jazero. Cesta tam vedie cez pohorie Prokletie, jedno z najdrsnejších a najdivokejších na Balkáne. Príchod na Hricko jazero vyšiel presne na západ slnka. Svetlo medzi stromami bolo úplne zlaté a jazero vyzeralo ako z obrazu. Z Hrického jazera pokračujeme ďalej smerom na Mokrú planinu, už úplne blízko hranice s Kosovom. Cesta je čistý horský offroad. Úzke serpentíny, veľa kameňov a hlboké koľaje vybraté vodou.
Pri jednom z najstarších výjazdov musíme zastaviť. Keď zastavíme v kopci a otvoríme kufor, auto stojí tak naklonené, že všetky veci z kufra jednoducho vypadnú von. Začnú sa kotúľať dole kopcom a musíme ich naháňať po svahu. Trocha máme vypredaj. Aby sme nepoškodili podvozok alebo nárazník, rozhodujeme sa použiť navíjak a bezpečne to prejsť. Ďalšie ráno vyrážame na offroad trasu v Kosove, pri hraniciach s Čiernou horou a Albánskom. Pekný offroad, body, najťažšie body celej trasy a trocha sme pošúchali auto a nič strašné. Ďalej už sa spájame s našimi kamošmi a pokračujeme smerom do Albánska. Tu na nás čakajú strmé výjazdy a zjazdy a opravdu krásna balkánska divočina. Osobne za mňa, výhrady a offroad tu boli jedny z najlepších za celé naše dobrodružstvo. Takýmito horskými dolinami sme cestovali skoro celý deň. Pre mňa to bolo niečo neuveriteľné. Nepodarilo sa, čo? Fajne. Komu patrí? Konečne zabava, no. Aspoň niečo. Také nemáme. Rúžové cesty proholky dneska nejsou v repertoári. Ja ťa vyťahnem dozadu. Povieš? To nic není. Krásná. Mrlovka rozbitá. Stane se. Ne. Já jsem měl důvod ten narazík vyměnit, tak teď ho konečně mám. No tady práskuji, víš? No tak ten žej, tady trošku tak. Tak vlastně máme nový, že? Že přidám. Takže vlastně nic. Miesto na spanie sme si vybrali pri jednom z krásnych horských jazier. Po založení kempu vyrážame na túru na najbližšiu horu. Ráno vyrážame na posledný úsek našej rally. Balíme náš kemp a pokračujeme krásnym albánskym offroadom. Zase nejaké drobné opravy, ale isto to stalo za to. A už večer sme na finálnom bode našej trasy, dolina Grebaje. Cesta na mape má svoj koniec, ale tá v našich spomienkach bude pokračovať vždy.
Balkán totiž nie je len miesto, ktoré opúšťame. Je to pocit, ktorý si berieme so sebou. Tu máme crash. Nabúrali sme dron a ešte... Nie, no, nemusíš.